Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska je konečne match day, na ktorý ste sa tak veľmi tešili. A je to aj posledný zápas tejto sezóny a možno môj posledný zápas za Senec. A to sa dozviete všetko v dnešnom videu. Tak určite dopozerajte do konca a ideme na to. Takže toto sú moje raňajky, ktoré mám každý jeden deň a aj deň zápasu a nič nemením, nechám vám to pekne jednoducho, chutí mi to, vyhovuje mi to a funguje to, takže takéto naložené raňajky mám každý deň a ja sa idem naraňajkovať, tak dobrú chuť. Takže ako som už spomínal, tak dneska je posledný zápas tejto sezóny a možno aj môj posledný zápas za Senec. Tak určite dopozerajte až do konca, kde sa všetko toto dozviete a dúfam, že zakročím sezónu. Furt tu niečo musí chodiť, keď akurát ja natáčam zákon schválnosti, no nevadí. No a dúfam, že sa rozlúčim so sezónou gólom alebo asistenciou a ja sa už teším na tento zápas, neviem sa dočkať, tak poďme na to. Ja milujem avokádo a tieto raňajky, najlepšie. Takže ja som práve vyšiel zo sprchy a teraz sa idem pobaliť a idem vám ukázať všetko, čo si zo sebou beriem, tak poďme na to. No, takže tieto kopačky už majú niečo odslúžené, tak som si objednal nové z 11 Team Sports. Tak ak by ste aj vy potrebovali nové kopačky, tak určite si objednajte z 11 Team Sports, lebo ak použijete môj kód TIMO10, dostanete zľavu. Takže určite si objednávajte a používajte môj kód. No, ďalej tu mám nejaké lepidlo na otlaky, lebo väčšinou mám otlaky, keď mám nové kopačky, ďalej ponožky, takéto úžasné custom chrániče. Takže ak by ste aj vy chceli takéto custom chrániče, tak určite choďte na stránku FalFootball a viete si urobiť na mieru custom chrániče aj s fotkou. Tak určite si choďte objednať aj custom chrániče alebo takéto protišmykové ponožky, ktoré sú výborné. A použite môj kód SHIPY10 a dostanete 10% zľavu, takže ešte aj ušetríte a budete mať takýto perfektný tovar, takže určite odporúčam. A ja to už nebudem viac zdržovať, lebo určite sa tešíte na zápas a ideme hneď na zápas, takže ukážem vám highlight zo zápasu a poďme na to. No a ja sa idem ešte rýchlo naobedovať a už to fakt nebudem ďalej zdržovať a vidíme sa na zápase, tak poďme na to, držte palce. A je to tu. Sezóna mi oficiálne skončila a začína zaslúžená dovolenka. No však len na pár dní, lebo ďalšia sezóna začína už o 2 týždne a ja potrebujem vynikať a potrebujem byť najlepší a potrebujem zamakať, aby som bol dobre pripravený na ďalšiu sezónu. No a čo sa týka tejto sezóny, tak to bola pre mňa veľmi náročná sezóna, lebo som si prešiel 3 klubmi a zažil som veľa neúspechov, veľa pádov, veľa ťažkých momentov. Ale to ma veľmi veľa naučilo a som veľmi vďačný za to, že sa to všetko stalo. Ale zažil som taktiež aj veľa dobrých momentov, veľa krásnych momentov. Takže ja som za túto sezónu veľmi vďačný
a už sa neviem dočkať na tú novú sezónu, kde konečne budem vynikať a excelovať na ihrisku, takže určite ma ďalej sledujte, máte sa na čo tešiť a ja už sa veľmi teším, čo prinesie budúcnosť a vidíme sa na dovolenke. To sa už fakt nedávam, už bežím asi 3 hodinu a neviem nájsť cestu, tak mi ešte palce. Už som to konečne našiel a už som strašne hladný a idem sa naradňajkovať konečne. Vedie si tu pýtomného Marka Uhrinu za svojho právoplatného muža na celý svoj život, ktorom aj vozlom, ktorom aj zdraví. Áno. Ešte posledná vec samozrejme, má nejaké námietky, hovorte teraz, alebo nikdy nezhovorte, samou brokovnica pripravená. Tak vás teda prehlasujem po celom nikým zverené, iba vám to. Ja to jedno budem rozprávať. Za muža a za ženu dajte si prvý bosk tejto krásnej. Takže ja už som pobalený a za chvíľku vyrážam do Piešťan, kde ma čaká dovolenka v kúpele. Asi nebol moc dobrý nápad natáčať úvod, 10 minút predtým, než mi ide autobus, tak dúfam, že to stihnem. Stihol som, no akurát som na ceste do wellnessu a nebudem vám z tejto dovolenky moc natáčať, lebo vlastne není tu toho moc čo natáčať. Není to žiadny Dubaj, alebo ja neviem, Emiráty, alebo neviem, hoci čo zaujímavé. Akože je tu super, je tu nádherne, ale není to niečo, čo by sa asi malo natáčať, není to nič také zaujímavé. Vlastne je to kúpeľné mesto, takže asi si viete predstaviť, že čo tu asi je. No a akorát idem do wellnessu, jak som povedal, a idem zodpovedať na vaše otázky, ktoré ste položili pod posledné video, tak ideme na to. Takže už som tu a teraz idem zaplávať. Tak zaplával som si asi na pol hodinku, ale ako ste mohli vidieť, nie je to plavecký bazén, takže voda bola dosť teplá a bolo to také, aké to bolo, ale dovolenka, takže neriešim nič, užívam si. A idem ešte do sauny, studený bazén, tak vám to ukážem. Nikto tu není, paráda. No, takže prvá otázka je, s akým najlepším hráčom som hral za moju kariéru, ktorá netrvá moc dlho, ale verím, že bude trvať dlho a že bude úžasná. Takže odpoveď je Imin Bedeč, neviem, či ho poznáte, ale hral tu na Slovensku prvú ligu a hral aj v Česku druhú ligu a výborný hráč, fakt. Hral som aj síce v Česku druhú ligu, aj keď iba na príprave som tam bol a potom som išiel na hostovanie, ale aj tak si myslím, že je to Imin Bedeč, lebo to je takého hráča som ešte nevidel, takže určite on. Takže týmto pozdravujem. A rovno ďalšia otázka, nadviažem na ňu, je, že proti akému najlepšiemu hráčovi som hral, tak bolo to, keď som bol ešte minulý rok v Varnsdorfe a hrali sme prípravný zápas proti Libercu a hral som proti Lubošovi Tuptovi, s ktorým mám aj fotku a tak je to Luboš Tupta. No a posledná otázka v tomto videu nebude na mňa, ale bude na vás. Tak ma zaujíma, či by ste mali záujem o tréningový plán. Je to vlastne off-season plán, ktorý sa chystám urobiť, teda záleží na vás, či máte záujem. Tak mi určite napíšte do komentárov, či by ste mali o niečo také záujem. A ešte vás chcem poprosiť, aby ste ďalej písali otázky a ja na konci každého videa zodpoviem najlepšie 3 otázky, ktoré budú najlajkovanejšie v komentároch. Tak určite píšte a ja sa teším už na ďalšie video. A to bolo na dnes všetko, ja sa s vami lúčim, ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali toto video až do konca a vidíme sa od ďalšieho videa. A verím, že čoskoro už aj na ihrisku. Tak vidíme sa, peace!